Zrakové postihnutie prináša so sebou výrazné obmedzenie príjmu informácií z okolia človeka s takýmto zdravotným postihnutím. Uvádza sa, že až 80% informácií zo svojho okolia prijíma človek s rakom. Vieme si teda predstaviť, že výpadok tohto informačného kanála prináša výrazné obmedzenia v príjme informácií, ktoré potrebujeme pre každodenné fungovanie v našom živote. Informácie nie sú iba tlačené na papieri alebo zobrazované na rôznych obrazovkách či displejoch, ale ide aj o informácie o tom, či je deň alebo noc, aké je vonku počasie, aké sú farby predmetov, rozmiestnenie predmetov v interiéri, aké je usporiadanie prostredia v exteriéri, pohyb dopravy ľudí a rôzne iné informácie, ktoré prispievajú k nášmu každodennému fungovaniu. Zrakovo postihnuté ľudia sa snažia výpadok tohto informačného kanála kompenzovať rôznymi technikami, ale aj kompenzačnými pomôckami. Výpadok príjmu informácií sa výrazne prejavuje vo vzdelávacom procese, kedy z učebných materiálov alebo zo strany pedagóga prichádza veľké množstvo informácií k žiakom, študentom a tí sa snažia ich pochopiť, nejako vstrebať a následne preukázať úroveň nadobudnutých vedomostí. Tieto procesy sú významne poznačené zrakovým postihnutím žiaka, ktorý sa zúčastňuje vyučovacieho procesu. Vyučovací proces musí byť modifikovaný. Nie je možné použiť úplne všetky bežné a štandardné postupy, ako sa používajú pri žiakoch, ktoré nemajú žiadne zdravotné postihnutie. Nakoľko zrakové postihnutie je významné z hľadiska príjmu informácií, tak aj prispôsobenie edukačného procesu je významné. Jednak je potrebné prispôsobiť prístup ku zrakovo postihnutému žiakovi, edukačné materiály, didaktické pomôcky, materiály poskytované žiakovi na samoštúdium, zadávanie domácich úloh, forma ich zadávania, forma vyhodnocovania odpovedí, ale aj forma preverovania nadobudnutých vedomostí. Všetky tieto procesy je potrebné prispôsobiť stupňu zrakového postihnutia, ale aj úrovni a zručnosti konkrétneho žiaka. Ku kompenzácii výpadku zrakového postihnutia patrí aj ovládanie Braillovho písma. Braillovo písmo je reliefný typ písma, ktorý sa zobrazuje na papieri reliefným spôsobom. Stretli sme sa s takými vystupujúcimi bodkami, ale taktiež môžu byť použité aj elektronické zariadenia, ktoré dynamicky zobrazujú text v Braillovom písme. Braillovo písmo človek vníma hmatom a mozog vyhodnocuje tieto hmatové vnemy adekvátnym naučeným spôsobom. Následne dochádza k príjmu informácií hmatovým kanálom. Žiak alebo aj človek ovládajúci Braillovo písmo tak dokáže dlhšie sústrediť sa na vnímanie informácií a nemá taký intenzívny pocit únavy, ako keď povedzme vníma všetky informácie sluchom. Nedochádza k také výraznej únave jedného zmyslového kanála, ale záťaž je rozložená na viac zmyslových kanálov. S Braillovým písmom sa spája aj reliefná grafika. Je to zobrazovanie tvarov, predmetov, štruktúry, ich vzájomných pozícií, veľkosti, rozmerov v reliefnej a teda vnímateľnej podobe. Zobrazuje sa to rôzne na papieri alebo na plastových podložkách. Slúži to ku tomu, aby žiaci
alebo ľudia so zrakovým postihnutím získali predstavu o objektoch, ktoré reálne nemôžu ohmatať. V nasledujúcom videu si ukážeme, ako použitie Braillovho písma umožní zefektívniť edukačný proces, aké existujú kompenzačné pomôcky a zariadenia pre použitie Braillovho písma aj v modernej digitálnej dobe. Tento materiál, ilustračné video, vzniklo vďaka podpore spoločnosti SKNIC v programe pre malé projekty. Braillovo písmo nevidiaci žiaci používajú na čítanie a na realizáciu vlastných poznámok, avšak s Braillovým písmom sa spája aj reliefná grafika, ktorá sa dá výhodne využiť pri nácviku a oboznamovaní sa s rôznymi prírodnými javmi, geografickými skutočnosťami a rôznymi inými informáciami. Pri výuke Braillovho písma sa začína šlabikárom, kedy žiaci začínajú abecedou A, B a E, tak cvičia jednotlivé písmená, jednotlivé znaky Braillovej abecedy, aby si rozcvičili hmat a naučili sa vnímať hmatom reliefné písmo. Následne, keď sa oboznámia s jednotlivými znakmi Braillovho písma, tak sa nacvičuje rýchlosť čítania, aby ten žiak mal čo najväčšiu dynamiku príjmu informácií, aby dokázal držať krok so svojimi zdravými spolužiakmi. Toto je príklad šlabikára, ktorý sa používa v výučbe od prvého ročníka na základných školách. Vidíme, že šlabikár je pomerne hrubá kniha a to je prvý z dvoch zväzkov. Klasický šlabikár je tenká kniha, ktorú prváci nosia v svojich aktovkách, ale nevidiaci prvák potrebuje niekoľko takýchto reliefných kníh, ktoré obsahujú vyučovaciu látku, aby sa naučil čítať Braillovo písmo. Spolu s čítaním Braillovho písma sa učia aj písať. Písanie prebieha napríklad na takomto mechanickom písacom stroji na Braillovo písmo, kedy jednotlivé klapky predstavujú body Braillovho písma a medzera a stlačením týchto klapiek sa vytláča do papiera reliefné písmo. Napríklad A, B, C, D, medzera a vidíme, že tu už je vytlačené ABCD. Toto písmo je reliefné, číta sa hmatom a napísaním na papier dochádza teda k jeho vkladaniu a následne vie ten žiak poznámky takto realizované si zobrať so sebou a neskôr si ich študovať. Je viacero modelov písacích strojov na mechanické Braillovo písmo. Toto je jeden z nich, je to obojoručný, píše sa dvoma rukami. Existujú aj také, kde sa píše jednou rukou, pravou alebo ľavou, alebo aj od iných výrobcov. Spomínaná reliefná grafika sa dá využiť napríklad pri oboznamovaní sa s prírodou. Máme tu na takýto príklad, kde reliefnou grafikou, teda vystupujúcim reliefom, sú znázornené jednotlivé druhy motýľov spolu s Braillovým popisom a týmto sa vie nevidiaci žiak oboznámiť s tým, ako vyzerajú jednotlivé druhy motýľov, akú majú štruktúru alebo kresbu na krídlach, aký je tvar tela, tvar krídel. Čiže napríklad takéto a ďalšie motýle. Toto je príklad reliefnej grafiky. Ďalším z príkladov, ako sa dá využiť reliefná grafika,
je napríklad geografia alebo zemepis, kde vidíme, tu sú znázornené kraje Slovenskej republiky s jednotlivými mestami a ich skratkovými popismi. Prechádzaním po tejto reliefnej mape vie žiak si priblížiť, ako vyzerajú hranice Slovenskej republiky, ako vyzerajú jednotlivé kraje, aké sú ich rozloženia, vzájomné usporiadanie, kde sa nachádzajú jednotlivé krajské mesta. Týmto spôsobom sa dajú realizovať väčšie mapy, menšie mapy, detailnejšie, podľa toho, akú časť územia sa rozhodneme znázorniť. Pri menších žiakoch sa dá reliefné znázornenie objektov a tvarov využiť napríklad na nácvik oboznamovania sa s tým, ako vyzerá kruh, kružnica a rôzne iné ďalšie tvary. Tu máme jednotlivé tvary vytlačené v plastovej fólii. Je to trvácne, opakovane použiteľné a týmto spôsobom sa nevidiaci žiak oboznamuje s tým, ako vyzerajú jednotlivé geometrické tvary alebo viac prvková množina. Tu napríklad máme 2 prvky. Tu je iný tvar, obdĺžnik a tak ďalej. Napríklad takáto pomôcka by sa mohla využiť. Častejšie sa využíva kombinácia Braillovho písma a reliefnej grafiky, kedy sú na jednej strane realizované popisy a potom sú znázornené nejaké prvky ku tomu prisluchajúce. Takže tu máme takúto kombinovanú knihu. Kde sa dá oboznámiť s nejakými reliefnými prvkami a získať predstava o tom, aké existujú tvary, aké sú predmety, ktoré sa nedajú chytiť do ruky. Napríklad týmto spôsobom. Braillovo písmo je realizované na klasický papier a grafika je realizovaná na fóliu, aby to bolo trvácne. Reliefná grafika sa dá realizovať nie iba takouto už prezentovanou formou, vytlačením do fólie alebo do papiera, respektíve braillovými bodkami, ale môžeme ju robiť aj 3D tlačou. Tu nám máme objekt realizovaný 3D tlačou. Je to model našej obežnice Zeme, teda Mesiac, kde 3D tlačou je realizovaný zjednodušený model Mesiaca a hmatom sa dajú preskúmať povrchy, pláne a rozloženie jednotlivých geografických prvkov na Mesiaci. Dajú sa nájsť kratéry, čiže takto vie nevidiaci žiak získať predstavu o tom, čo to vlastne Mesiac je a ako si to má vlastne predstaviť, čo to je tá naša prirodzená družica. 3D tlač vieme využiť na znázornenie takýchto telies, ale aj ľubovoľne iných objektov, napríklad architektonických stavieb, vzájomných proporcií predmetov. Povedzme, by sme vedeli štruktúru atómu takto zrealizovať, alebo rôzne iné didaktické pomôcky toto. Ukázali sme si mechanický písací stroj na Braillovo písmo. Toto je hmatový displej, elektronické zariadenie, ktoré dokáže dynamicky na tomto riadku znázorňovať text v Braillovom písme podľa toho, ako je text vkladaný priamo do editovacieho softvéru v tomto zariadení, alebo hmatový displej je prepojený s osobným počítačom alebo mobilným telefónom,
a pri vzájomnej komunikácii dokáže znázorňovať text z týchto zariadení, ale dokáže aj písaný text, ktorý sa píše týmito klapkami, odosielať do počítača alebo do mobilného telefónu, do príslušnej aplikácie a takto vie používateľ vkladať text prostredníctvom Braillovho písma priamo do aplikácie MS Word alebo poznámkový blok alebo ľubovoľne inej aplikácie. Okrem čítania a písania textov dokáže toto zariadenie aj plnohodnotne obsluhovať osobný počítač alebo mobilný telefón, najmä iPhone, kde je tá komunikácia a funkcionalita dobre implementovaná. Obsluha znamená, že funguje hmatový displej ako externá klávesnica a dokáže zadávať príkazy pre operačný systém a jednotlivé aplikácie a realizovať funkcie týchto aplikácií alebo funkcie operačného systému. De facto ide o externú klávesnicu v takom rozšírenom mode. Čiže matový displej, modernejší spôsob používania Braillovho písma, ktorý je dostupný aj v digitálnej ére. Funguje ako zápisník, ako editor textov, ako čítačka textov, ale aj ako obslužné a príkazové zariadenie pre počítač, aplikácie, ale aj mobilný telefón. Takže ukázali sme si niekoľko spôsobov, ako využiť Braillovo písmo, reliefnú grafiku, a teda využiť hmat, ktorý nevidiacemu alebo slabozrakému žiakovi, študentovi ostal ako komunikačný kanál a vieme ho teda efektívne využiť pri príjme informácií. Toto video vzniklo vďaka podpore spoločnosti SKNIC v rámci podpory pre malé projekty a viac informácií ohľadom využitia aj iných asistenčných technológií a kompenzačných pomôcok sa dozviete v informačnej brožúre, ktorá vznikla v rámci projektu Možnosti podpory zrakovo postihnutých žiakov a študentov asistenčnými technológiami. A táto informačná brožúra sa nachádza na webovej stránke www.unss.sk.